Myslím si, že všetko, čo hovorí o výhodách socializmu a úpadku a dekadentnosti kapitalizmu, je absolútne zakázané nie na Slovensku, ale všade vo svete. Je to súčasťou takého neofeudalizmu, kde neofeudáli majú možnosti robiť to, čo feudáli v stredoveku. A sú nenapadnutelní, nezničiteľní, nedotknutelní. Na ďalší obrázok. Paradox číslo 1, ale iná otázka. Kto to zakázal? Tak zrejme takýto zákaz prezentovania takýchto grafov je štandardne zakázaný celosvetovou antikomunistickou propagandou. Ľudia sú súčasťou určitého systému, ktorý je neofeudalizmus. A ten nedovoluje, aby vôbec rozmýšľali o nejakých intenciách. Ideme ďalej. Paradoxne, že keď trestné činy na Slovensku boli na nízkej úrovne, tak ľudia si nevolili v slobodných voľbách, tak ako teraz, svojich predstaviteľov. Až teraz si začali voliť svojich predstaviteľov a parametre sociálnej patológie sa zhoršili. To hovorí jednoznačne, že tá spoločnosť je v horšom stave ako predtým, keď si ľudia nevolili predstaviteľov slobodných, kapitalistických, demokratických voľbách. Je to paradox, nebudem o tom dlhšie hovoriť. Čo nám rozprávalo rádio Slobodná Európa, Hlas Ameriky o našej kriminalite. V podstate v tom období socializmu oni sa zamerali na takú myšlienku, že potlačenie náboženstva zvyšuje kriminalitu a trestné činy. Že ľudia, ktorí neveria Boha, nezná bohovia, sú vlastne ľudia nemorálni. Že ateisti sú nemorálni. No a doteraz bigotní kresťania veria, že všetky trestné činy, čo sú tu, sú vlastne v dôsledku, alebo si myslia, alebo väčšina si myslí, že sú v dôsledku toho, že ľudia neveria v Boha, neveria v 10 Božích prikázaných. Takže Slobodná Európa, Hlas Ameriky hovorili o tom, že stačí odstrániť komunistov od moci a presadiť vieru, slobodu, demokraciu a trestné činy klesnú. Opak je pravdou. Otázka je, ako si komunisti dokázali vyberať svojich predstaviteľov, ktorí sa starali o bezpečnosť a o to, aby u nás bol počet trestných činov nízky. To je tiež otázka, ktorá je zakázaná diskutovať v médiách. Proste vyberali to tak, aby ten výsledok bol najlepší. A zdá sa, že to vyberali správne. Tiež nebudem o tom ďalej diskutovať, je to na dlhú diskusiu. Je to v podstate v systéme. Samozrejme, väčšina občanov Slovenska, všetky celebrity okýdávajú socialistické zriadenie. Nevedia porovnať bezpečnosť, fyzickú bezpečnosť ľudí, sociálnu bezpečnosť a nevedia ani o sociálnej patológii, o vývoje sociálnej patológii alebo o chorobe spoločnosti posledných 50 rokov. Zaujímavé, že po roku 1990 naši odborníci chodili na rôzne školenia, ako zabrániť kriminalite, vraždám, ako riadiť políciu. A toto mi vôbec nestačilo, ja neviem, čo ich tam učia, že výsledkom toho bolo, že kriminalita stúpla. Samozrejme, stúpanie kriminality je v systéme, v kapitalistickom systéme.
podstate, keď zoberieme dodržanie ľudských práv, tak ľudské práva hovoria, že čím je menšia pravdepodobnosť, že budeš obetou trestného činu, tým tá spoločnosť je lepšia. No a teraz prišli sme až k tomu, že čo nás táto kriminalita stojí, čo stojí spoločnosť, čo by sa za to dalo kúpiť. A na tomto obrázku sú ukázané škody spôsobené kriminalitou na Slovensku. Miliarda korún od roku 1900, neviem, ktorý to je, 80 až do 2008. Z obrázku vidie, že počas socializmu škody spôsobené kriminalitou boli bezvýznamné a bolo to niekoľko 300 miliónov korún ročne. Tu nastupoval kapitalizmu a stačilo 2 roky kapitalizmu a kriminalita sa tak rozmohla a spôsobila spoločnosti také škody, že to išlo v roku 1998 to bolo už 15 miliard korún ročne. Toto boli pekné roky, 50 až 60 miliard korún ročne. Teraz škody spôsobené kriminalitou sú 3438%, ako boli v roku 1989. Tento graf jednoznačne ukazuje o úpadku spoločnosti a ukazuje aj o tom, že kde sú peniaze, ktoré voľakedy komunisti dávali na školstvo, na bezplatné školstvo, na bezplatné zdravotníctvo, na rozvoj, na stavbu ciest, na stavbu podnikov, družstiev, na dotácie do potravín, do tepla, do všetkého. Len škody spôsobené kriminalitou sú za tieto roky 1990 a 2008 sú 330 miliard korún. Čo sa za to všetko dá kúpiť, no neviem, tak môžete ísť do obchodu a zistiť, čo za to by ste si chceli kúpiť. K tomuto obrázku je ešte jedna myšlienka, ale tu chcem rozviesť úplne v seriáli, že tu sme mali nenávidenú EŠTB a a toto je výsledok nenávidenej EŠTB, proste pri premývaní mozgov sa štandardne používa pri výrobe morálnych úchylákov. Toto keď riadila alebo starala sa o bezpečnosť EŠTB a tunak sa starala demokraticky volená polícia.